Naša požehnaná Matka prichádza stále znovu, ako všetkých zahrňajúca, milujúca a ustarostená Matka, aby nás varovala a viedla k svojmu synovi Ježišovi Kristovi. Plnia sa teraz posolstvá z Fatimy na Ukrajine. 26. apríla 1987 dostali ľudia na Ukrajine znak nádeje. Matka Božia sa zjavila nad kostolom Svätej Trojice v meste Chuživ. To sa stalo presne v hodinu a deň výročia nešťastia v Černobyle. 12-ročná Marína Kišinová bola na ceste do školy, keď ako prvá uzrela Máriu na balkóne kostola. Správa o zjavení sa rýchlo rozšírila. Čoskoro sa zhromaždili masy ľudí, aby sa stali svedkami zjavení Madony nad kostolom. V roku 1914 Mária oznámila, že ukrajinská cirkev musí pretrpieť 80 rokov zla. Napriek útlaku a prenasledovaniu katolického vierovyznania viera na Ukrajine prežila a podanie cirkvi sa odovzdávalo tajne ďalej. Jozef Serejla je očitým svedkom týchto udalostí. Po 23 rokoch väzenia pre svoju katolícku vieru žije teraz v exile v Kanade. 10 000 ľudí, niektorí z najvzdialenejších regiónov Ruska, videli Pannu Máriu a počuli ju. Títo ľudia patrili k najrozličnejším náboženstvám. Protestanti, Židia a moslimi boli svedkami zjavení a obrátili sa. Jozef nám povedal, že Mária sa i naďalej zjavuje na otvorených poľných priestranstvách po celej Ukrajine. Vo Fatime bolo obrátenie Ruska predpovedané. Od roku 1917 vo Fatime po 90. roky na Ukrajine nám dala naša nebeská Matka jasný signál, že jej posolstvá sú naliehavé. Úpenlivo nás prosí, svoje milované deti, o ľútosť nad hriechmi, o modlitbu, predtým, než bude neskoro. Je tu preto, aby nám ukázala cestu. V histórii všetkých Máriiných zjavení sa oznamuje vždy to isté posolstvo, aj keď miesta, vizionári a kultúrne oblasti sú rôzne. Samotný cieľ prítomnosti našej láskyplnej Matky na zemi je ten istý. Mária chce prebudiť naše spiace srdcia, otvoriť nám oči, pripomenúť nám stálu Božiu prítomnosť a lásku, a to i napriek našej hriešnosti. My máme teraz, v tejto kritickej historickej fáze, možnosť voľby. Buď príjmeme naliehavú prosbu Márie, alebo ju odmietneme a za to ponesieme dôsledky. Voľba je na nás. Moje drahé deti, ja, vaša matka, vás veľmi milujem a s naliehavosťou vás prosím, aby ste sa modlili. Ja sa nevzdávam, moje deti, aj keď ste ešte tak veľmi vzdialení od môjho srdca. Znášam utrpenie za každého jedného z vás, ktorý sa vzdialil odo mňa. Prosím vás, odovzdajte sa plne do Božích rúk a žite posolstvá, ktoré som vám dal.